Dopozeraj štvrtkovú minutovku dnes o poistení detí. 60 sekúnd, poďme na to. Najnovšie informácie, ktoré mám z Ligy proti rakovine sú nasledovné. Minimálne na takú sumu, ako si videl, by mala byť urobená kvalitná poistka pre naše deti. Čoraz viac detí, bohužiaľ, má onkologické ochorenie a tie náklady na liečbu mesiac, pol roka, rok, 2, 3, 5 rokov, kým sa to dieťatko vylieči, sú v takej sume, ako si videl, to je úplne že dno, minimum. Ak považuješ túto informáciu za dôležitú, prepošli to niekomu, kto má deti a má poistenie, prípadne si video ulož. Takže aká to má byť suma? Skontroluj svoje detské poistky, či sú poistené tvoje deti na závažné choroby aspoň na takúto sumu. To je úplne že dno 100 000 eur. Krásny víkend.